londýnski chlapci a ich londýnske noci. V každom prípade vysielame zo štúdia v Košiciach. Slávku teraz pozdravíme, Miloša, rovnako aj Gabiho. Pekný dobrý deň vám prajem. Zatiaľ sa neozú, ale vo štvrtok im bude patriť príma od 20. hodiny. Ak by nám to nevyšlo od 21. hodiny, lebo sa budeme na novo káblovať a pripravovať, tak potom silvajúci budú krstiť. Silband, srdečne pozdravujeme ešte raz a všetkých vás pozývam aj k našim obrazovkám, aby ste si mohli vychutnať, čo hovoríš, Gesker? Ha, aj nové veci máme nachystané. Alebo vďaka Radkovi Sušilovej by sme chceli priniesť aj livestream ohľadom obrazu z nášho štúdia. A keby to nevyšlo, tak budeme vysielať aspoň zvuk. A keby aj toto nevyšlo, tak budete mať potešenie z ticha a aspoň si od nás trošku oddychnete. Ale teraz aj na vlnách Rádia Kix.